Ty čo tam ležíš ako hovno? Ach, tie ženy. Čo sa zase stalo? Tak ja ti to poviem. Pamätáš vtedy, keď som meškal na Pravdovú? Sedel som na zastávke, čakal na autobus a v tom blondína, krásne dlhé nohy. Hovorím si, aké sú kolajnice, taká bude stanica. A tie modré oči, úsmev, no proste wow. Už som ju šiel osloviť a zrazu bordový Seat. Ona nastopila dnuka a hovorím si, bože dievča, kto ti dal rozum? Ale vieš, že nie som žiarlivý, ja si ju nájdem. Z tohto nemám dobrý pocit. Ale veď nie, počkaj. No a v škole som stretol Matúša, vieš, ten čo má prehľad. Počuj, vieš, modroka blondína, krásne nohy, nevieš o nej niečo? Ale nie, nie, ja som na hrdzavky, veď vieš, čo sa o nich hovorí. Ale spýtaj sa Jura, ten má prehľad vo všetkých otieňoch. Tak som išiel za Jurom a pýtam sa. Blondína, modré oči, krásne nohy, hovorí ti to niečo? A on že, jasné, ktorú myslíš? A prišiel ku mne a začal mi ukazovať všetky ženské, s ktorými niečo mal. Mne sa normálne nožik vo vrecku otváral, že on ich má tak veľa a ja tak málo. A nakoniec tam bola, kámo, bola tam. To je ona, kámo, to je ona. No ako som už spomínal, žiarlivý nie som. Jazdenky mi nevadia, tak som si od neho vypýtal číslo. A on že, prepáč, ale to už bolo dávno, ja na ňu číslo nemám, ale skúsi za Aďom, on ju dobre pozná. Čau, Aďo. Že vraj máš číslo na túto babu. A on na to, že hej, mám. A ja, že dáš mi ho, prosím ťa. A on na to, na čo by som ti ho dával? Aha, veď tam ide, chod si ho rovno vypýtať sám. Tak som mu poďakoval. Idem za ňou a pýtam sa jej. Ahoj kočka, nepôjdeš na rande? A ona, že s tebou. Videl si sa niekedy v zrkadle? Alebo všetky pukli, keď si sa pred ne postavil? Tak som jej povedal. A ty by si si mala dávať aspoň menej rúžu na hubu. Čo? Pozval ju na rande. Odmietla.